Výsledok volieb podľa Richarda Sulíka nevytvoril podmienky pre vznik ideologicky kompaktnej väčšinovej vlády. Predčasné voľby však odmieta. Považujeme to za aroganciu voči voličovi. Jednoducho nemôžeme nechať voliča tak dlho hlasovať, až bude výsledok taký, aký si želáme. Volič takto rozhodol, je našou povinnosťou takto fungovať. S týmto mandátom, ktorý sme dostali. Predseda najsilnejšej pravicovej strany je presvedčený, že ak sa Smeru nepodarí zostaviť kabinet, môže vzniknúť stredopravá vláda, ktorej základom budú boj proti korupcii, zmeny v ekonomike zamerané na rast zamestnanosti, ale aj riešenia problémov v zdravotníctve a školstve. Oslovil preto predsedov subjektov Oľano Nova, SNS, Smerodina, Most Hit a Sieť. Na neformálne stretnutie pozval viacerých už dnes. S týmito piatimi stranami vieme vytvoriť mimoriadne stabilnú koalíciu s 87 mandátmi. Krátko popoludní prišiel ako prvý do liberálneho domu Béla Bugár spolu s Luciou Žitňanskou. Predseda strany Most Hit stretnutie so Smerom odmietol. Prepáčte, ale vidíte, s kým rokujeme. Včera sme povedali, že nejdeme na rokovanie. Premiér Fico tak bude mať na skladanie vlády obmedzené možnosti. A je zrejme, že premiér Fico vládu nezostaví. Aj podľa zástupcov hnutia Oľano Nova predčasné voľby nie sú riešenie. Podľa nich treba urobiť všetko pre zostavenie stredopravej vlády. V programových prioritách sa zhodli. Náš program a program SAS a videnie sveta je veľmi podobné, veľmi blízke. Nádej, že spolu vytvoríme niečo zmysluplné pre Slovensko, z ktorého budú mať užitok najmä ľudia a voliči, ktorí nám dali svoju dôveru, tak je každým dňom väčšia. Šéf liberálov pôvodne plánoval, že sa dnes stretne aj s predsedom SNS Andrejom Dankom. Ten si chce počkať, kým na to dostane poverenie. Richard Sulík jeho rozhodnutie rešpektuje. Telefonicky sa dohodli, že sa stretnú v najbližších dňoch. S Radoslavom Procházkom a Borisom Kolárom by sa mal Richard Sulík stretnúť zajtra. Kristián Čekovský, RTVS.